Škola v britskom Lincolnshire sa postarala o škandál. Riaditeľ inštitúcie Alun Ebenezer odmietol pustiť žiakov do školy po tom, čo mali oblečené nesprávne ponožky. 50 študentov tak skončilo v centre na zlepšenie správania sa, pretože údajne porušili školský kódex týkajúci sa obliekania. Rozúrení rodičia zaútočili na školskú politiku nulovej tolerancie a obvinili Ebenezera z toho, že školu riadi ako policajný štát. Riaditeľ ale oponuje, že len tvrdo zakročil proti otvorenému vzdoru školákov a akékoľvek prešľapy v disciplíne vedú k masakru. Tak počúvajte, že už ponožky vedú k masakru. To ako, to podľa mňa je prehnané. Ja len kratúčko, ja keď som chodila na gymnázium, tak my sme boli dievčenská trieda, 20 nás bolo a my sme mali zakázané, prosím pekne, si v tom čase lakovať nechty alebo sa maľovať, pery, oči, to bolo prísne zakázané. Ale keď sa blížila stužková, tak náš zlatý triedny pán profesor Roman povedal, dobre, pipulky nazvolal, dobre, pipulky moje, tak sa, ale len tak, hovorím, áno, my sa len tak decentne, no ale keď ťa pustia z reťaze, nie, no, vymalovali teda, a keď mi pripínal tú stužku, to nikdy nezabudnem, tak sa tak ku mne naklonil a povedal, tá za tebou, to je Janka Škorňová. Myslím, že sa ti Janka Škorňová ozve v dohľadnom čase. Pozdravujem Janku Škorňovú. Čo som chcel povedať, my sme boli chlapčenská trieda a tiež sme mali zakázané, aby sme si mali. Najmúdrejšie je, keď je reč o ponožkách, nenosiť ponožky vôbec. Presne. Nosiť topánky proste na boso. Dokonca aj Einstein vraj nemal ponožky, ani môj ujo, ktorý tvrdil, že keď si vyzuje baganže, tak má hneď bosú nohu, môže si nohy vyvetrať a veľmi šetrí časom. A jedna tietuška išla k lekárovi, sťažovala sa na reumu, tak jej lekár povedal, aby sa teda vyzula. Keď si dávala dole ponožky, tak sa veľmi nepríjemný odér rozliehal po celej ordinácii a pán doktor povedal, že tietuška, mali by ste viac dbať na hygienu, predsa len, no, mali by ste mať aspoň čisté ponožky. A ona hovorí, ja doma také mám, ale toto sú mužové, tie boli po ruke. Kým sa spamätáte, ja pridám. Kým sa spamätáte? Jaj, Bože. Tiež bol jeden chlap, ktorý zašiel, mal problémy s nohami, tak zašiel k ortopédovi a ten mu povedal, no tak sa vyzujte, ukážte mi tie nohy, tak on sa vyzul a jak Olga hovorí, oder sa rozlial. A ten ortopéd hovorí tomu chlapej, počúvajte, vám ale strašne smrdia nohy. A chlap hovoril, povedal mi to aj môj obvodiak, ale ja som chcel počuť názor odborne. Asi. Tomu čo už dodať, no. Toľko, že môže byť rád, že sa nevyzliekol. Nohy smrdia, je také, pretože rastú od zadku. Olga! Pozrite sa, je také staré slovenské porekadlo, že kto nemá v hlave, má v nohách. V škole by ich malo zaujímať, čo je v hlave, áno, nie čo je v nohách. Ale kto nemá v hlave, sa stane riaditeľ. Však to málo by to, nie? Má to. Jasný oblúk. Ja sa tuto postavím na stranu učiteľov a vedenia školy. Všetci si, každý je veľce rýchly v tom, jak si spomene na bariaku krivdu zo školy, ale málo kto si je ochotný priznať, čo vtedy za hovado bol on sám. Čiže ja pridám spomienku, na 1. apríla som raz do školy, do evanjelického licea, som prišiel v mexickom ponče, na 1. apríla, dobre, nie normálne, ale mexické pončo, kúpacia čapica, plynová maska a cedulka pozor zlý pes. Takto som došiel do školy a riaditeľ ma už rovno pri vchode poslal von, že kým to nevyzlečem, tak do jeho školy nepojdem. Tak ja, že dobre, uvidíme, kto z koho. Tak som tam stál, už začínala prvá hodina a
triedna ma presviečal, že ne, ja tak ostanem. Dobre, teda ona vedela, čo som ja za hovado. Až školník ma uprosil, že toto nie, že pre mňa čo jedna neospravedlná hodina, ale čo si triedna už je s tým riaditeľom, že ma nevedela spacifikovať. Tak toto ma presvedčilo.